my dneska ideme na Slavkovský štít a prvý zážitok je východ slnka. Ahojte. Ahojte. Pozdravujeme z slnečného Rána v Tatrách, nebo Vysokých Tatrách. Už sme dačo nastúpali. Vyzerá, že dneska ide byť krásna jeseň, babie leto. Vychádzali sme zo Smokovca starého. A ideme skúsiť Slavkovský štít. Ešte sme tam neboli, takže takýto pekný deň treba využiť na to, aby sme pokorili aj tento kopec. No už sme sa aj prebrali. Mne sa chcelo veľmi spať dneska ráno. To myslím nikoho nezaujíma. Že tebe sa chce spať. Máš spať. Ale hlavne som chcela povedať, že už sme sa prebrali, lebo ten prvý stupák bol celkom zaujímavý. A myslím, že lepšie to nebude ani vyššie. No, ešte nejakých 1100 výškových metrov treba nastúpať. Takže bude to celkom asi makačka, no. Berieme to športovo. Ale tak no. Ale počasie je dobré, tak to sme radi. Počasie máme lepšie ako pred pár dňami na zelenom Brnčalku, takže ideme si to užiť. No. Slniečko svieti. Až moc. My sa potíme. Hlásili chladnejšie a tu deklo dvíha. No máme zimnú výbavu. No. Ja som myslela, že budeme len obliekať na seba, my furt čo vyzliekame, už nemáme čo. No. Povedia, že 1510 stupňov, hore má byť nejaké 3-4 stupňa, ale no zatiaľ to vyzerá na plus 15 a viac, no. Vidíme, ako to pôjde ďalej. No, tak. Ešte palce. Tak, no. A ozveme sa potom zase. Možno. Z ďalších takých. Ak budeme stíhať, no, musíme, lebo no. toto je dlhá túra. No. Aj, tu sme naraz cesti a píšu 4:30. Dúfam, že nie, no. Dúfam, že to dáme skôr, no. Budeme sa snažiť. Tak ideme na to, nejdeme zdržiavať a fičíme. Čaute. Zatiaľ. Bojujeme. Tak skalami dohora sa ide. No ale tak sme sa dali do boja. Tak to zvládneme.
Ďakujeme za zhliadnutie, za vašu priazeň aj za odber. Tešíme sa na vás pri ďalšom videu, alebo ešte lepšie v prírode.